Vitajte v našej modernej výrobnej hale. Naša hala je vybavená najmodernejšími CNC strojmi, robotmi a sústruhmi, ktoré nám umožňujú dosahovať maximálnu efektivitu a presnosť a v ktorej je bezpečnosť na prvom mieste. V tomto videu sa zameriame na dôležitosť bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci v našej hale. Bezpečnosť je kľúčom k úspechu a spokojnosti našich zamestnancov a študentov. Pri práci s CNC strojmi je nevyhnutné používať vhodné ochranné oblečenie. Základom sú dlhé nohavice, pevná obuv a tričko s krátkym rukávom. Ak nosíte blúzu s dlhými rukávmi, je dôležité, aby boli gombíky vždy zapnuté. Je zakázané nosiť hodinky, prstene alebo reťazky a vlasy by mali byť vždy stiahnuté do copu. Ochranné okuliare sa pri práci s CNC strojom bežne nepoužívajú. Sú však nevyhnutné, keď stroj otvárate na kontrolu alebo pri upratovaní. Dodržiavanie týchto pravidiel je kľúčové pre vašu bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Správne vstupovanie do priestoru haly je kľúčové pre vašu bezpečnosť. Červená páska na podlahe označuje vyhradený priestor, do ktorého nevstupujete, pokiaľ vám nebola pridelená konkrétna činnosť pri stroji. Žltá páska označuje manipulačný priestor, kde je potrebné byť opatrný. Pred zapnutím stroja vždy dôkladne skontrolujte, či je všetko v poriadku. Až potom môžete pristúpiť k jeho zapnutiu. Najprv nastavte hlavný vypínač do polohy ON a následne zapnite prívod vzduchu. Dodržiavaním týchto krokov zabezpečíte svoju bezpečnosť a plynulý chod práce. Pracovné rukavice pri manipulácii so strojmi nepoužívajte. Ich účelom je poskytovať ochranu len vtedy, keď pracujete s ostrými predmetmi. Je dôležité mať na pamäti, kedy je ich použitie vhodné, aby sme zabezpečili maximálnu bezpečnosť pri práci. Náradie musí byť vždy bezpečne a prehľadne uložené na miestach na to určených, aby bol zaistený poriadok a bezpečnosť na pracovisku. V prípade poruchy stroja je nevyhnutné okamžite stlačiť núdzové tlačidlo. Do elektrickej skrine nikdy nezasahujte sami. Na riešenie takýchto situácií musí byť privolaný kvalifikovaný servisný technik. Dodržiavanie týchto pokynov pomáha zaistiť vašu bezpečnosť a efektívnu prevádzku. Lekárnička je nevyhnutnou súčasťou každej pracovnej haly, preto je dôležité vedieť, kde sa nachádza. Je vždy pripravená na použitie v prípade núdze. Núdzové východy sú vždy voľne priechodné a jasne označené. V prípade núdzovej situácie sa k ním rýchlo a bezpečne presunte podľa označenia. Bezpečnosť na pracovisku nie je len o dodržiavaní pravidiel, ale aj o zodpovednom prístupe každého z nás. Pamätajte, že vaše znalosti a pozornosť môžu predchádzať nehodám a ochrániť vás aj vašich kolegov.